Môžete štartovať. Takže práca na základne úplne fantastická, aj ten pokus hovorí o všetkom, že výsledný čas má hodnotu 14,59, ten lepší bol z ľavej strany, mal hodnotu 14,59. To vyzerá tak, že tie časy sú úplne rovnaké a rovnako aj tie zostreky. Skúsme to ešte raz, že či sa nemýlim. Je to tak, úplne identické, na stotinu rovnaké zostreky a ich hodnota je 14,59.